Dnes sme tu kvôli ľudovoslávovo dystrofiu. Ďakujeme pekne za vašu morálnu podporu, že ste dnes prišli. Kto chce, môže aj podporiť dnešný dar ide na letné tábory pre deti so svalovou dystrofiou. Máme ich 3. Prvý na Dubovke, druhý v Čičmanoch a tretí v Suberci. Ešte nám tu chýbajú autá a Števo a ďalší ľudia.